Som Daniela, mám 21 rokov a zaujíma ma, čo si myslia naši politici o ženách v politike. Dobrý deň, pán Stachura. Ktorá politička vás inšpiruje najviac? Takých je viac, neviem z tých novodobých. Určite aj naša europoslankyňa Miriam Lexman je osoba, ktorú si veľmi vážim. Aj naša bývalá prezidentka robila dobré meno Slovensku. Asi poviem nie konkrétne meno, ale vlastnosti. To je také, keď to vidím na političkách, tak to je inšpiratívne. Vlastnosť sebavedomého vystupovania, logického presadzovania si svojho názoru, tak aby to bola taká zdravá asertivita. A tá druhá vlastnosť je, že tá žena nestratí nežnosť a galantnosť. Dobrý deň, pán Heger. Áno, prosím, pozdravujem. Čo by ste odkázali ženám, ktoré zvažujú vstup do politiky? Tak v prvom rade by som im to odporučil a podporili v tom, ale zároveň by som im možno odporučil, aby to dobre prediskutovali doma v rodine. A nielen s tou najúžšou rodinou, ale možno aj takou širšou, aj medzi priateľmi a aby im vlastne aj tento najvyšší kruh rodiny a priateľov vyjadril podporu a nielen okamžitú, ale aj dlhodobú. Že je to náročná vec, ale vec, ktorá stojí za to, že si myslím, že bude veľmi dobré, keď nájdú spoločenstvo aj s inými ženami, ale aj s mužmi, cez ktoré sa môžu na túto úlohu ísť do politiky pripraviť. Ale povedal by som, že nech sa toho neboja a ak cítia takéto povolanie, že sú nespokojné so stavom, tak nech do toho idú.